Ahojte, volám sa Andrea Neumannová a som bikini fitnesska. Predstavujem vám nový seriál Buď fit s Andy. Ukážem vám, ako sa rýchlo a efektívne cvičí doma. A teraz si zacvičíme na štíhlu líniu. Môžeme použiť stolík, môžeme použiť stoličku alebo sedačku, niečo, na čo môžeme výjsť a stabilne na ňom ostať a vydržať. Ideme do základnej pózy. Ruky k sebe, veľký nádych a výdychom hore. Vymeníme nohy a ideme. Zopakujeme tento cvik a ideme opačne. Zase si dáme prestávku a ideme znova. Cvik opakujeme 20 až 30 krát, séria 4 až 5. Potom si môžeme dať jednoduchý cvik na zadok a na hamstringy. Otrieme sa nohou o stolík, dáme sa do prečie, ruky k sebe a ideme nádychom dole a výdychom hore. Potom, po takých 20 opakovaniach, vymeníme nohu a ideme znova. Nádych hore a výdych. A chceme, môžeme si zobrať aj nejaké závažie do rúk a môžeme to robiť so závažím. Hlavne, aby sme ostali vystretí.